My sme zle vstúpili do zápasu, urobili sme niekoľko zbytočných chýb v strede pola, super jednu z nich využil a dal gól. Po takých 20 minútach sme sa chytili, vyrovnali sme. Myslím, že ten záver prvého polčasu alebo po tej 20. minúte sme boli lepším mužstvom a mali sme niekoľko dobrých takých gólových príležitostí. Škoda, že sme niektorú nevyužili. Druhý polčas to už bol viacej boj medzi 16-kami. Chlapci si to odbojovali, bohužiaľ zase to nestačilo. Ale treba povedať, že Slovan má vyššiu kvalitu aj dneska. Si myslím, že oni boli futbalovejší, my sme si to odbojovali. To mužstvo hrá na hranici svojich možností, takže ja som s výkonom toho mužstva spokojný.